Sobota, Bosorka, Budatinská lehota, privážame Vianoce, Vianoce, donesieme tatranský čaj. Budeme súťažiť o najlepší retro kostým, tam ich bolo neúrekom naposledy. Pamätáš si? Napríklad aj tieto. No a okrem toho budeme hlavne spomínať na tie najväčšie videohity minulého storočia. Možno prídem aj v tvrdom prevedení. Budeme plniť vaše hudobné želania, budeme hľadať ten najlepší retro kostým najstaršieho účastníka pomocou občianskeho preukazu, takže si nezabudnite zobrať doklady, poprípade rodný list, aj to môže byť. No a čo ešte? Hlavne bude zábava, ako vždy. Taká, ktorú si určite zapamätáš a vstúpi do histórie. Takže nezabudni 5. Mikulášský videoldies mix v Bosorke Budatinskej lehote, kde už ideme druhýkrát tento rok a naposledy. A jasné, poď sem ešte, skôr sme zabudli. 3 fľaše tatranského čaju už pravidelne, v prípade, že máš viac ako 18, dúfam, že... Alebo v prípade, že sa dáte dvaja dohromady a spočítame roky a budete mať aj viac ako 18, dúfam.